Vybrala som si pre vás knihu, ktorá patrí do kategórie reportáží. Napísala ju dnes už legendárna reportérka, ktorá sa venovala predovšetkým tematike vojny a cestovaniu. Túto knihu som si pre vás vybrala z jednoduchého dôvodu. Jej autorka sa nikdy neuspokojila s aktuálnym stavom vo svete. Bola nebojácna a nechcela byť iba poznámkou pod čiarou žiadneho iného človeka. Len málo kto dnes vie, že jej manželom bol spisovateľ Ernest Hemingway. Robil Marte spoločnosť, i keď ona sama ho nazývala NS, teda neochotný spoločník. Marta Gellhornová môže byť inšpiráciou pre nás všetkých. Nebála sa ničoho a nikoho. Snažila sa prinášať objektívne informácie a poukazovala na veci, ktoré by bez nej možno ostali neodkryté. V prestrojení zdravotnej sestry, hoci na to nemala odbornú kvalifikáciu a ani akreditáciu, bola priamo účastná pri vylodení v Normandii. Bola to ona, kto ako prvý priniesol informácie o oslobodení koncentračného tábora Dachau. Jej dravému oku neunikli ani španielská vojna, Vietnam či konflikty na Blízkom východe a v Strednej Amerike. Svoje reportáže robila celý život. Nezastavila ju ani staroba. Vo veľmi vysokom veku pomenovala a skúmala americkú inváziu do Panamy. V tejto knižke je vybraných 5 reportáží, v ktorých ma preniesla na návštevu Čankajšekovej Číny či do Moskvy medzi sovietských dizidentov. Vďaka jej reportážam som sa preniesla do sveta, ktorý síce už neexistuje, ale v mnohých ohľadoch neexistuje vďaka tejto odvážnej žene.